A teraz už by som mohol mať koleso v lufte. Šulko, mám v lufte koleso? Jednoznačne, krásne. Na mojich kolenách, toto som si nastavil na seba. Veľmi pohodlné sedenie. Páčia sa mi tie materiály, aj ako tebe. Čo ti bije? Zdá sa, že chlapci sa výzvy chytili a od cvitu do mrku postavia, čo sa im v takmer 30-ročnej histórii firmy ešte nepodarilo. Ahojte, vítam vás pri ďalšom garážovskom videu. Vy podľa titulku viete, aké auto šoférujem. Ale cez týždeň, keď som stretol nejakých fanúšikov, tak sa pýtajú, Rasťo, a to je čo? A hovorím, EQ SUV 500. No ale to je čo, to je elektro? Tak počuješ, že nič nepočuješ, je to elektro. No ale aké je to elektro? Hovorím, no EQE, to znamená Ečkové EQčko, a že je to SUVčko, to vidíš. A to som si overil viackrát v týždni, že hoci sa to nezdá, je to parádne SUVčko. Keď krížim nápravy, tá karoséria nepukne. Neviem, či to tá baterka drží, obrovská na spodu. No skúsim to tak ešte viac trošku dať do boku. Takto ešte kúsok. Tuto normálne pozrite na ten displej. Krásne tu vidno, ktoré koleso je ako prekrížené. Teraz si tu môžem pozrieť tlaky v pneumatikách, teploty. A neviem, prečo mám túto stranu viac ohriatu, lebo som ako poklad na striebornom jazere, mi svietilo do ucha. Náklon, všetko vidím, aj záber. A teraz už by som mohol mať koleso v lufte. Šulko, mám v lufte koleso? Jednoznačne, krásne. A dokonca je vidieť, keď pridávaš, roztočí sa, potom ho zabrzdí. Takže toto funguje. No počkaj, teraz skúsim. Áno. Ale to nemá zaváhania, to ide tak plynule, to sa cítim normálne ako v ML-ku. ML-ko je to, čo vlastne začalo históriu SUV-čiek pri Mercedese. Ono začiatkom 90. rokov začali rozmýšľať, že popri tom G-čku by trh zniesol aj nejaké SUV-čko. Tak v úvode spolupracovali s Mitsubishi, chceli niečo vytvoriť, ale to sa nepodarilo. Tak potom v 93. išli sami po vlastnej línii. V 94. v Alabame takto na zelenej lúke postavili fabriku. A súčasne s výstavbou fabriky prebiehal vývoj nového modelu, ktorý bol teda ML-ko a svetlo sveta uzrel v 97. mal takým zvláštnym spôsobom, pretože predtým, ako ho videla verejnosť, sa dostal do filmu Jurassic Park Lost World, čiže Stratený svet. Boli tam 3 exempláre upravené, Fontana, Santana a Montana. Vtipné na tom bolo, že tie prvé 2 z nich Tyrannosaurus Rex, jeden strčil z útesu a ďalší 2 Tyrannosaure strčili z útesu, ale nebojte sa, boli vyrobené v 2 kusoch, takže stále sa dajú niekde obdivovať. Tá Montana ostala neporušená v garáži scenaristicky, no a v podstate aj hlavný hrdina, teda herec Jeff Goldblum, dostal jedno ML 320 ako výslužku. Nasledovali ďalšie 2 generácie, teda dokopy 3 facelift, až sa ML zmenilo na GLEčko. To si paradoxne tiež zahralo v Jurskom parku v 2016 ako AMG 450 Coupé. No a potom s príchodom elektriny v podstate Mercedes vytvoril paralelnú líniu k SUVčkám a vlastne sme sa dostali k tomuto. Aj EQE SUV našťastie pôsobí dostatočne robustným a podľa mňa aj reprezentačným dojmom. Dokonca v porovnaní s GLE má väčší rázvor. Ale zase o niečo kratšie previsí, takže celkovo je kratšie a trošku nižšie. A zle na tom nie je ani v porovnaní s hmotnosťami. GLE AMG je ľahšie len o 150 kg, hoci zase pravdou je, že základné naftové GLE je o 300 kg ľahšie. A to už je celkom dosť. Ale na to, že je to SUV, tak sa mohli chlapi v Stuttgarte trošku pohrať s prahmi a prekryť ich. Tak ale vieš, keď nastupuješ do obývačky, tak už asi z blata nepôjdeš, lebo je to taký kontrast. SUVčko vonku, ale zároveň, keď sa pozrieš dnu, tak to má normálne také maybachovské vyhotovenie. Pozrite na tieto hviezdičky. Tie ma normálne upútali, že ako vyzerajú v tom dreve. A to drevo, to keď chytíš, tak toto by som tak očakával od Mercedesu. A garážisti, ak môžem povedať nejaký vlastný názor, tak za mňa
ja by som si sem hyperscreen nedal, aby som to celé zatienil. Akože vôbec, ani náhodou. Čiže sa mi páči ten povrch prístrojovky, ako je urobený. Samozrejme, budú to nejaké syntetické materiály, ekologické, ale už nepôsobia tak... Mám pocit, že toto by som od Mercedesu chcel. A jedna vec. Vždy sme tak mravčali, že klavírové laky. A teraz prichádza taký prienik, že tu mám nejakú textúru, predsa len a už tie packy, macky, tak to nevidieť. Odkladacie priestory tu, odkladacie v lakťovke. No a potom sú tu tieto, ktoré v toľkých autách už máme. Tá elektrická platforma to umožňuje. Ale ja to neviem, nevyužívam. Ja si sadnem do tohto fotela a v podstate čo, telefón vo vrecku, lebo Apple CarPlay vzduchom, to je akože úplne v pohode. A sedím. To ženské, tie zvyknú buď tu dačo hodí, alebo na zadné sedadlá. A Šulko, čo? Je to E-klasa, či nie je to E-klasa? Je to tam blízke, určite. Tá výhoda elektrickej architektúry je vlastne veľký rázvor, čo sa ukazuje, pozri sa. Na mojich kolenách, toto som si nastavil na seba, veľmi pohodlné sedenie, páčia sa mi tie materiály, aj ako tebe. Páči sa mi to, že tu nemám stredový tunel, hej? Rovná podlaha. No a mám aj krásnu panoramatickú strechu, akurát tá nemá to trendy zatmavovanie, toto je tá klasika proste textilom, ale je to na istotu. Ale moja pleš ľúbi klasiku, ti poviem tak, lebo predsa len je to také akože príjemnejšie, ja tu mám fotosenzor, ale zase treba povedať jednu vec. Áno, je to auto v základe za 105 000, toto stojí 130, takže asi to tu očakávame, ale je to parádne, to keď sa pozrieš ako jedna vec, nádhera a ešte 300 kW mám k tomu. A už keď dám tie kilowaty a 858 Nm s tou benzínovou konkurenciou, to je ako AMGčko GLE, tá 53, tak akože cenovo nehráme zle. Newton máš dosť a mňa by zaujímalo, že ako ti to zrýchľuje s tým. 4,9 z 0 na 100. Čiže aj v tomto sa to vyrovná SUVčkám, akurát s ťažnou silou je to také horšie, lebo za AMGčkovým GLE môžeš ťahať, to si kupujú tí koniari, 3,5 tony, bežné GLčko 2,7 tony a tu tak 1,8 tony potiahnem a pri tom výkonu by to malo. Tak ukáž mi, ako ti to zrýchľuje, kamarát. Tak zrýchľuje to ako nič, ale jedno som zvedavý, Šulko, že keď sa otáčam, sa mi natáčajú grandiózne tie zadné kolesá. Áno, jasné, no. Pozri, ako sa to vrtí s vozíkom. Lebo v podstate tebe ten zadok ubieha, hej, opisuje väčší oblúk a to tomu vozíku svedčí v konečnom dôsledku. Ti garantujem, že po koniec slalomu bude mať 100. A to mám 500 kg v tom vozíku. Takú má pohotovostnú hmotnosť. Akurát je to zaujímavý pohľad na to, vieš, elektrické, krásne auto, dizajnové a s tým vozíkom, no. Poď. Zatváram okná. A dáme si launch control. Tak to odišlo. Ten vozík tak ešte nezrýchľoval, si myslím, nikdy. 120, kľúci, 120. Ináč 12 metrov priemer otočenia. Mne sa to zdá ešte aj menej. To si normálne musím akože ešte povoliť riadenie. A teraz si ideme dať slalom. To není možné, že to takto zatáča. Všetky kužele stoja. Starec, videl si, ako to zatáčalo? Ako had si išiel celý. Ja som myslel, že už pôjdu kužele dole. A to akože, ten vozík ma tak nasledoval a ja viem, ja som ho ťahal za autami, za travelerom, ja viem, čo to je. On má 500 kg prázdny, ale 500 kg akože to nie je. To je akože, no tak počkaj, ešte som zvedavý, že, lebo minulé herečky ti rozprávali v telke, že musia sa učiť kvôli koníkom cúvať a počkaj, ja to teraz takto odštartujem. Už máme zadefinovaný vozík a teraz, že či by to šlo do garáže, ja by som si mal to takto vychýliť, dobre, a on si to už vypočíta. Aha, počkaj, Rastík drží volant, sensei, vieš, to je to, že ja nikomu to nedám z ruky. No a teraz to takto, že vychýlim, takto. Akože je pravda, že v týchto systémoch si to treba tak nacvičiť. A teraz ja vlastne zadávam mu uhol, pod aký má cúvať, vieš? No ja som zvedavý, lebo ty si taký, akože sa týmto píšiš veľmi, že vieš veľmi dobre cúvať s vozíkmi, nie? No. A toto sa zdá, že zatiaľ ti to... No ono to ide, len
pozri, ono sa to triafá. Ja presne vidím, že nevodnem do tých kuželov, že vlastne musím si dať dopredu. Že malý rozptyl to má, hej? Nedokážeš mu viacej zadefinovať vychýlenie, hej? Áno, asi by to neznieslo nejakú kolmicu. Čiže dám zase... Ako funguje to, ja som si to skúšal aj doma. No, vidíš, že ja mu zadám ten uhol. Tak, počkaj, a ja mu aj viem väčší. No dobre, takže púšťam. A ty púšťaš. A ináč, keby si mal ty, Šulko, zadefinovať, že jazdil si EQE za všetky tieto Mercedesy, čo je za teba akože najparádnejšia vec na Mercedese? Keby si mal jednu vybrať. Tak to ťažko povedať, ale pri týchto veľkých hovedách to bolo práve to natáčanie kolies. To bolo niečo, čo ma najviac odpaľovalo aj v meste. Tá obratnosť, hej? Proste pri EQS SUV, pri S-ku. To ma najviac dostalo, keď som prišiel na nejaký priestor a som si povedal, že zo srandy sa tu skúsim otočiť. A sranda prestala, lebo to sa tam zvrtlo takto. Ja súhlasím, to je parádne. Druhá vec, toto má neprekonateľné pruženie na vankúšoch po tých cestách super, ale svetlá, akože mercedesácké svetlá v noci nič neprekonalo. Aj v tomto prípade pred sebou nosím deň, chlapci. Takže to je parádne, idem tu navoliť dáky režim iný na rýchlostnú skúšku, lebo sme tu mali mnohé SUVčka, Kodiaq RS, R-kový Touareg, veď to je akože najviac R-kový Touareg. Takže ideme opäť do jazdných režimov. A teraz čo by sme tu mohli dať? Šport má všetko v športovom, ale pozerám, že či ten individuál tu ešte má nejakú tú možnosť. Tak 4,9 z 0 na 100 to by mi mohlo. Dobre, aj natáčanie kolies vlastne bude športové. Tak to som zvedavý, že ako by to mohlo ísť. Nemá to ten AMG režim, že by ste si merali časy, ale zase je to parádne. No dobre, tak skúsime našu rýchlostku, že kde sa to posunie oproti iným SUVčkám, lebo viete, aká značka tu drží rekord? EQE, len nie SUV, to základné EQEčko drží rekord na našej rýchlostke. Dobre, takže... Čo ti bije? Fú, teraz som to ja prehnal trošku. Zase sa udialo to, že to zatáča lepšie, ako som čakal. Samozrejme, Rasti, kľúče si vyber. Letel kužel. Máme tu konkurenciu na tomto okruhu. Keď berieme do úvahy SUVčka, tak je to takto. Ak berieme do úvahy elektro, tak sa situácia trošku zmení, ale pre nás taký myšlienkový konkurent je práve buď Touareg alebo Kodiaq RS a tam sa hýbeme okolo 55-56 sekundách, ktoré by mal poraziť teraz Rasťo. Ten kužel mu odpustíme. A teraz brzda. Akože, bude to asi zlý čas. Tak 57,85. Tak je to dosť zaostanie za tým, čo sme povedali. Za hranicou 55-56. Uvidíme, čo nám na to povie Rasťo. Aké má z toho dojmy? Koľko, Šulko? 57,58. To je 57,85, tak. Takto. Ten potenciál tam absolútne je, ale nemôžeme Mercedesu vraj drať gumy, takže aj toto som trošku tak pirátsky urobil. Ale to bolo presne ako z EQE, že ktoré ma tú prvú jazdu vyfackalo. Toto je normálne na 54 čas, len teraz akože šofér bol na chybe, lebo to zatočíš, ono to zatočí viac, treba si na to zvyknúť, ale je to parádna vec. Hej, videli ste medzičasom v kufri, to trošku zaostáva za GLčkom, ale 100 litrov, kde zbadáš akože 100 litrov, hej? A ešte otvoríš toto tu, lebo volá, čo mi tu plieskalo. Lebo Sensei si neuvedomil, že v podstate toto flexi nabíjanie, ktoré máš v cene v tomto prípade, tak má kotviace veci. A tak som to, že pochválim to, poviem do testu. Ale nepoužil si. Tak, nepochválil som, lebo som na to zabudol. Ešte taká skúška, či gulu vtiahne počas jazdy. Wow. Je to zážitok za mňa, akože nechcem byť teraz elektromobily, ale akože je to vec a jeden významný človek, nemenovaný,
ktorý má Mercedesy od 90. rokov, povedal, mám v garáži AMGčka, môžem na nich jazdiť a občas vyťahnem. Ale každý deň jazdím na EQS, lebo chcem na tom jazdiť. Pohotové zrýchlenie. Hovorí, nemá to ekologický podtón, nemá to podtón finančný asi v tom prípade. Nie, jednoducho to chcem a je to pohodlné. Čo na to hovoríte, chlapci? No, pre mňa je to v dobrom slova zmysle matrioška, že na prvý pohľad si povieš, aha, však to je to isté, iba menšie. A tá pozitívna stránka veci je, že to je to isté. Hej, to, čo sa ti páčilo aj v EQS-ku, proste komfort, pohodlie, podvozok, možnosť to dať hore, dole, zrýchlenie, všetko, hej, sedačky. Akurát je to menšie. A mne napríklad vždy z tých Mercedesov, tak ako do oka padlo, že by som si vždy kúpil proste C alebo Ečko, hej. Takže síce ma S-ko akože oslovilo technológiami a všetkým možným, ale keby som si ja kupoval, tak si kupujem C-čko, možno teraz E-čko kvôli veľkosti. A možno to platí aj tu. Za mňa taká pekná technologická hračka, ale podľa mňa je to už dotiahnuté v podstate k takej dokonalosti, že sa už nejako nezamýšľaš nad tým, že máš niečo exotické. V podstate taká normálna, prírodzená vec a tá dynamika, to je sila. Ty máš elektromobil, ale on prekoná benzínové AMG. To je... Ale v týchto veciach mi príde to zaujímavé, že ty vieš tú váhu skrotiť. Áno, je tam nejaká tá hranica. Ale ako s tým Mercedes narába, akože pustil sa do tej ofenzívy, ja som čakal, že oni trošku takí opatrnejší budú, ale idú do toho. A dokonca teraz urobil Mercedes akciu, že majú nabitú ponuku do konca roka. To znamená, na všetky EQ modely majú akciu. Takzvanú nabitú ponuku. V cene každého plne elektrického vozidla Mercedes-Benz teraz získate poistenie na 2 roky, PZP a kasko, flexibilný systém nabíjania v hodnote takmer 890 € a zvýhodnené financovanie. Buď na tretiny s nulovým navýšením, alebo trojročné financovanie pri 30% akontácii s 2,99% úrokom. Ponuka platí pre vozidlá k priamému odberu aj pre vozidlá zadané do výroby a dodané do konca decembra 2023. Čo vy na to? Idem domov, prasiatko rozbiť. Nie, ale akože klobúk dole pred Mercedesom, svieti adekvátne tej elektrike, ktorú má v sebe, je to naozaj akože nabitá mašina. Ďakujeme, že ste nás sledovali, ahoj! Čau, čau.